ty poď ku mne. Jej. Pozri, koľko ich tu je. Áno, vidím. Typni si, koľko ich tu je. 17. Á, viac. 18. Wow, všetci skoro. Dobre. To je výborné, že jej pomáhaš, môj zlatý, to je výborné. Takže, takto. Aby sme vám ukázali, čo sme sa u tejto výsky o nebo naučili, tak vám tu niečo predvedieme. Ste hladní? Hladná. Jasné, že som hladná. Škvrka, bruchu, počkajte. Počkaj, tak vyberme niečo jednoduché. Takto. Niečo jednoduché, keby to chcel niekto z vás skúsiť, ste ešte niektorí malí, ešte nemáte prax, niečo, kde sú len také dve ingrediencie. Áno, to bude ideálne. Takže, ideme si uvariť risotto. Neviem, či to je pološka. Čo sa napiť? Počkaj, pološalky. Nie, vy len to dohrca, dohrca chvíle. Ty to vy. Ja som ju ale Majka nevypila. To č... No, tu je niečo. To čo je? Tu sú nejaké záhady tejto žarnovici? Tu asi strašne, ale to čo? Aha. Ty mi ja tam rovno sa najdeš v reštaurácii. Ale spoznávaš nových ľudí, krajiny, kultúru, to je aká výhoda. Takže sme si otvorili cestovnú agentúru, detičky. A viete, čo sa stalo? Galiba sa stala. A ty vieš, na čom hrať? Na nervy, že? Keď to zvládneš, tak získaš aj odmenu. Ale musíš celú pesičku vydržať, vieš, to nie je jednoduché. No, a Ajka nám ukáže, ako je hrať na klavíri. A my sme Ajka a Majka. Keď ho niekto oslovil. Ja môžem 10, 20. Áno, ja som sa tak cítila ten prvý deň, keď sme otvorili cestovku. Otvoria sa dvere a tá takto zabúchal niekto, že klop, klop. A ja, že ďalej, že prvý turista už ide, hej, že nám zaplatí, no. A on vošiel, že? A začal rozprávať, že Egeme šok oléke, takuj ilky, ify, gele, pomenne, gele, kejtek, ololik. A my sme pozerali ako také vyhorané myši. Ako čo je? A na nové vráto, čo je? To bol trapas. To je trapas. Hovoril? Čo no. To bolo? No tak sme si povedali, že aby sme neostali v hanbe, tak sa naučíme svetové jazyky a naučili sme sa ich niekoľko. No, daj na to! My sme nakoniec išli študovať kap do jazykovej školy. A viete čo? Dnes ovládame plynule až 5 svetových jazykov. Áno, môžeme vám to hneď vymenovať. Takže vieme po anglicky, po taliansky, po maďarsky, po japonsky, to je veľmi náročný jazyk. A dokonca aj po francúzsky. Tak. Vy sa asi nepoznáte však. Aha, tak sa zoznamte. Aha, Šimon, Julka. Takže čau, ja som Majka, nazdar. To je Julka. Pekne pravou. To bude láska. Tak, no vidíte, no, páči sa ti. Áno, páči sa. Taky, čiže aj po česky. Aj okay, po anglicky. Taky po česky. Tak ona mluví česky, vole. Tak potom ona ovládá minimálne 3 jazyky. Že ty sleduješ nejaké české rozprávky? Nie. A
anglicky, tak máš odmenu. Počkaj, daj mu mikrofón. No? Lebo my sme precestovali celý svet a po anglicky sme sa dohodli úplne všade. Všade. Celkom všade. Áno, ten anglický jazyk je taký medzinárodný jazyk. Áno. Všade sa s tým dohodneš, kam len pôjdeš. Alebo po C by to mohlo znamenať
Pozor, pozor, hrboľatá cesta, pozor na auto, aby sa ti nepokazilo. To ktorá odpoveď je správna? Aby ste boli znova, aby ste boli múdri, aby ste...